Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom make-upovom tutoriáli, ktorý bude taký ľahký, rýchly make-up na leto. Použila som všetko produkty, ktoré majú jemnú konzistenciu, ale viem, že sa na ne môžem spoľahnúť. A všetko to zloženky na Notino.sk. Ako prvé som aplikovala túto hydratačnú bázu od Vichy, ktorá mi dokonale zhydratuje a pripraví. Ďalej na prekrytie najväčších nedokonalostí volím tekutý korektor, ktorý viem, že je úplne super a používam ho hlavne na líčka a na kruhy pod očami. Cushion Makeup úplne milujem, je to úplne skvelá voľba na leto, keďže sa dá ľahko hodiť do kabelky a aplikovať počas dňa. A tento ešte aj obsahuje SPF 50, čo je extrémne dôležité. Všetko zafixujem sypkým púdrom, ktorý podľa mňa fixuje make-up oveľa lepšie ako kompaktný púder. Z palety Art Deco používam tieň pod oči a tým si ešte prejasním okolie pod očami. Takisto používam aj bronzer, aby moja pleť vyzerala trošku opálenejšie a aby som jej dodala trošku viacej nejakej formy a aby vyzerala zdravšie. Moja najobľúbenejšia časť je rozjasňovač, ktorý je najideálnejšou voľbou na leto, keďže všetko chceme také žiarivé, aby sme vyzerali tak zdravo a aplikujem ho v podstate na celú tvár, lebo ho milujem. Základom je dobre upravené obočie, to je pri každom make-upe, pretože obočie je rám tváre a bez neho by to proste nebolo ono. Pery si obkreslím bežovou ceruzkou, aby som si pery opticky zväčšila a následne aplikujem v podstate hociaký rúž alebo lesk. Ja najradšej volím na leto lesky, tento je v takej jemnej jahodovej farbe. No a výsledok je hotový, ja si myslím, že bolo to veľmi rýchle, jednoduché a úplne ideálne na leto. Ja tento make-up teraz použijem na dovolenke skoro stále a neviem si ho vynachváliť. Mám pocit, že na pleti nemám nič a dokážu dýchať. Ja dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa pri ďalšom. Tak majte sa. Čaute.